Ahojte všetci, vítam vás u nového minivlogu a dneska je to vlog, ako vám som povedala, na Ševcach a ste rozhodli, že dneska chcete vlog. Vlastne mal by výjsť zajtra, ale zajtra by som nič akože také nerobila a dneska pozerajte, čo budem robiť. Takže akurát som oblečená a idem do školy. Akurát som prišla už aj zo školy a už som sa aj prichystala. Áno, ste uhádli, no niektorí možno iba, že idem nakupovať. Tak poďte so mnou. Ahoj Lauri, Gretka prišla, lebo ona išla skôr na zastávku, tak som poslala sem. A vyšla, ale toto je môj outfit. No dobre, tak ideme si zatancovať ten tanec, takže 3, 4. Oh, what's it? We both be dancing red, red, red. I'm on the bed of this trick. Think I'm not shine. Standing up. Turning down. So red, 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 red. Takže akurát sme u mňa a ideme za chvíľku už na tú zastávku. Tu sme boli v autobuse, autobus nám meškal 2 minúty, ale však to nevadí. Už sme akurát všetky v parku, a nie, v Európej teda, a ideme nakupovať. Tu sme išli domov a ešte sme sa stavili chvíľku u Elišky a o chvíľku sa vám tu zobrazí haul. Takže akurát vám ideme ukázať halu. A keď niekto bude ukázať, tak ide do stredu. Áno, takže môžem začať ja. Takže Nelka si, no vlastne ty povedz, no. ja som si kúpila takéto na oči, na skincare a potom si to večer dám, lebo mám vždycky kruhy pod očami. Takže ide Laura. A to je všetko vlastne? Áno, to je všetko. To je všetko. Ešte sme boli v McDonalde, takže Ešte si miekačku kúpila. áno. Hej, to je takže Ja začnem asi týmto. To je taký, no, počkaj, postavím sa, takýto náhrdelník. A tuto v tejto krabičke, alebo proste v niečom, tam máš jednu perlu, takúto nejakú z týchto. A potom si to vieš dať do toho náhrdelníku. Tak som si to kúpila. Potom som si kúpila, no, takúto lepiacu pásku cestu pre môjho bráčeka, to je nič. A potom som si kúpila takéto kapsáče. Počkaj, takéto kapsáče. Hej, a ešte som si kúpila takúto motýlikovú šumienku do kúpala. A to je asi už... Počkajte, ja idem k zrkadlu, lebo ja si toto chcem dať. Okay. Ja vás na chvíľu opustím, hej, ja viem, že je to moje video, ale musím vás opustiť. Hej, takže na chvíľu je to teraz naše. A na chvíľu teraz je to teda moje. Takže ja mám asi, teda určite mám najviac, mám takúto primer tašku. Akože nie sú tam veci len z primerku, ale no vlastne uvidíte. No sa to celé roztrhlo. Čo sa ti Táška sa roztrhla. Takže bola som v New York, kedy majú strašné, akože letné vypredaje, hej. Som si za 3 € kúpila takéto pekné šaty. Také zložité je to tam, ale je to fakt pekné. Takže to je z New Yorkeru. Áno, choďte kupovať. A toto nie je profiácia. Len tak by the way. Potom ideme teda na Primark teraz. Som si akože kúpila podobne jak Laura, lenže ja som si kúpila bežové. Takéto Dobre, už je to moje video. kapsáče. A ja mám také riflové. Počkajte. Ale nesadni si sem. Ale ja si potrebujem zobrať toto. No, dobre. Počkajte. Vážna operácia toto. Potom takéto papuče. Primarku. Ale ja som nezabudla. Mám takéto, čo to bude, tampóny. To sú hubičky. Hubičky. Na make-up. Skincare a také pleťové vecičky.
Potom som si... To je nejako veľa toho. To suchý šampón kúpila, lebo... To není vidno. No, ale nejaká... Choď ukázať na kameru. Nejaká si už dala tie svoje one. Suchý šampón, lebo... Potrebujem. Počkej, Nelly. A potom ešte ako darček pri mojom takúto maslové keksičky. Počkej, ukáž to druhé si dá ešte trochu. Takže to je za mne vše. No. A vlastne prečítam vám môj zoznam, čo som si napísala, že chcem. Niektoré som si nekúpila a niektoré som si kúpila práve na viac. Takže mala som tam, že húbka na skincare to mám, riasenka nemám, kefu nemám, kapsače mám, húbku na hrdovu nemám, riasy nemám, bielitko nemám. I za to bielitko som potrebovala. Však si boli v tom šešte. A ty si povedala, že počkáš vonku. Áno, Nejak jej to teraz nevyšlo. Mároško, nestrhávaj to. A to je za nás, teda za mňa. Počkaj, ja chcem ešte povedať, že som túto pani, tejto, kupovala sladkokyslú omáčku v McDonalde a vyzerala som ako najväčší hlupák, lebo som si kúpila iba tú omáčku. A vodu. No a fantu. Sprednú, bez ľadu. No a čo ty máš? Nepovieme ešte za Gret? A Gretka si kúpila v New Yorkeri takú košielku na tom. A mne tam není vidno. Čo som rád. Takú košielku si kúpila v New Yorkeri. A čo si ešte kúpila? Ona si ešte kúpila takú kapibaru, plíšaka. No a ešte nejaké žuvačky. Hej, žuvačky si ešte kúpila, ale sklecky si kúpila ešte. No a teraz by som chcela... Babička, aké je to obrovské. Wow. No babi, a teraz čo? Takže my dúfame, že sa vám toto video páčilo. Či už to nemám ukončené? Ale to sú strašne veľké tieto pány. Do školy rovno. Dobre. Ja aj ty niečo povedem. Ty tam iba pusinkuješ. Nepusinkujem. Áno, nepusinkujem. Spolužiaci, myslíte si, čo chcete, ale nie. Počkaj, dáš to na YouTube? Áno. Ale vieš mi tam zmazať tú tvár? Áno. Ja ste nevideli, hej? Ja som iba nejaký človek, ktorý sa narodil. Lumpa, dubadidu, I've got a track chick tell for you. Ompa, lompa, dumpatiti. Babi, poďme spievať, že kto to bude spievať. Akože umpa lumpa. Čo? Počkaj, čo to? Čo to je? No, hudba. Nikdy si nepočul. No hej, ale... Ale poďme, že poďme spievať, že umpa, lumpa. A že kto to bude spievať. Čo je, kto to bude spievať? Že jedna z nás to bude spievať, že my sa dohodneme, ale že sa potichu. Jaj, aha, a že kto to je, oni budú hádať. Takže... Dobre, takže... Dobre, takže máme. Umpa, dumpa, dupadidu, I have a sexy tellings for you. Umpa, lumpa, dupadidu, I have bad tellings for you. Nič. Teraz poďme nejakú... Green, green, red, blue, blue sky? Aha. Okay. Ale kto? Okay. Green, green earth, blue, blue sky. You're ready so party on the day I die. Green, green grass, blue, blue sky. You're ready so party on the day that I die.
Tak a tu sme skončili. Chikili, chikili, hatatita nome, get it with the home, get it with the home. Chikili, chikili, hatatita nome. Makalaka snome. Ja si to idem pustiť. Ale babi, tieto topánky. Akurát som už prišla domov a idem oddychovať a akurát mám jablko a už pôjdem o chvíľku do postele. Tak ja už by som to tu ukončila, lebo ten vlog je dosť dlhý. Tak, ahojte!